Instagram. Ako sa na ňom správne prezentovať? Či už teda seba samého, vašu značku alebo spoločnosť? Povieme si v dnešnom videu, tak sledujte. Ahojte, moje meno je Erik a vítam vás na kanáli Kvasničkas. Instagram je veľmi dôležitá platforma a práve preto si dneska o tom povieme trošku viacej. Prečo je dôležitý, si môžeme zhrnúť aj v takýchto faktoch. Za prvé, Instagram používa mesačne viac ako 1 miliarda ľudí. Čo je viac ako 1/7 celého sveta. Za druhé, si uvedomte, že každý jeden človek, ktorý Instagram využíva, tak v priemere z tej 1 miliardy na ňom strávi denne 53 minút. Čiže skoro hodinu, hej? Potom si treba uvedomiť, čo sa týka biznisov, viacej ako 83% všetkých biznisov tam sa práve na tom Instagrame nachádza a ľudia využívajú produkty a teda kúpu produktov práve prostredníctvom Instagramu. Ďalším veľmi dôležitým faktom je, že je až 4-krát viacej interakcií prostredníctvom Instagramu ako prostredníctvom Facebooku, čo je teda druhá najväčšia platforma. Takže aj toto sú fakty, prečo naozaj odporúčam, aby práve aj vy, pokiaľ máte teda vlastnú nejakú myšlienku, svoj produkt, alebo sa len chcete teda ďalej prezentovať medzi ľuďmi, aby ste na tom Instagrame naozaj boli, aby ste vedeli, ako funguje, aby ste vy vedeli, čo práve robiť, aby ste na ňom naozaj dominovali a boli úspešní. Takže poďme sa teda povedať, čo vlastne ten Instagram je. V prvom rade by som teda povedal, že naozaj Instagram väčšina už viete, že je online mobilná apka. Áno, takže využívate ju prostredníctvom svojich smartfónov, teda telefónov. Čo je však veľmi dôležité, je to, že je to vizuálna platforma. A veľa ľudí by som poprosil, aby si sa naozaj nad týmto zamysleli, lebo to presne tento pojem vizuálna platforma si veľa z vás neuvedomuje. A myslí si, že to je ďalší Facebook alebo niečo, však tam sú len fotky. No nie je to tak. A práve tí, čo majú úspech na Instagrame, presne tento pojem vizuálna chytili z toho správneho smeru. A to je to, že je veľmi dôležité, aký typ príspevkov tam pridávate. Takže naozaj treba si byť vedomý toho, že pokiaľ Instagram využívate, že ľudia tam idú za tým a pozerajú tie príspevky a ten váš content na základe toho, aký je. Pokiaľ máte zlé príspevky, tak samozrejme váš účtu sa tak nebude dariť, ako keby máte tie príspevky skvelé. A takisto aj Instagram s tým pracuje, lebo naozaj snaží sa dať do popredia tie príspevky, ktoré sa ľuďom páčia. No a čo je cieľom Instagramu? V prvom rade nechám vás trošku rozmýšľať. Zodpovedzte si. Pokiaľ ste na to samozrejme prišli, tak vás chválim, pokiaľ nie, tak vám to teraz poviem. Samozrejme, cieľom každej spoločnosti musí byť zisk, aby prežili. Cieľom Instagramu je rovnako určite ten zisk, aby jednoducho tí ľudia boli na tej platforme a tým pádom vedeli vám ukázať viacej reklám a teda zarobili. Áno? Takže, čo tým chcem povedať je naozaj to, že čím viacej oni udržia ľudí na platforme, čím dlhšie tam tí ľudia budú, tým viacej zarobia, lebo za ten čas vám ukážu viacej reklám. Pokiaľ by vám ukázali 10 reklám hneď za radom, ľudia by po 2 minútach odišli a tým pádom menej zisku. Pokiaľ samozrejme vám ukážu reklamu každú tretiu, každú štvrtú, teraz je to už častejšie v dnešnej dobe, lebo sa to všetko samozrejme mení, tak tým pádom vy stále vidíte príspevky vašich známych a kamarátov, aspoň teda z väčšiny. Vy ostanete na platforme dlhšie a uvidíte viacej reklám, ako keby odídete po 2 minútach. Takže samozrejme musí byť aj zisk. Dneska si však povieme presne o tom, ako vy môžete organicky využiť Instagramový potenciál na to, aby sa vám darilo oveľa viacej, bez toho, aby ste toho dali čo len euro. Takže poďme na to. Takže tip číslo 1 je dobre nastavený profil. Prvá vec, čo ľudia vidia, keď prídu na váš Instagramový profil, alebo keď vidia, že dostali od vás like, komentár, follow, alebo čokoľvek iné,
si pozrú váš profil. Takže váš profil musí naozaj byť nastavený správne. Máte nastavené meno profilu, takže keď si ho niekto otvorí, presne vie, o koho sa jedná? Alebo tam máte skorej nejaké prezývky a nikto nevie, kto ste? Pokiaľ podnikáte alebo venujete sa reálne nejakej sfére, kde chcete jednoducho, aby ľudia o vás vedeli, je veľmi dôležité, aby presne vedeli, kto ste a čo ste. A presne to, že čo ste, by o vás mal vypovedať popis vášho profilu. Ja osobne odporúčam naozaj v jednej vete zhrnúť, čo ste zač a čo sa snažíte v živote dosiahnuť. Áno, niečo o vás, proste nejaká veta o vás, ktorá vás bude charakterizovať a následne si v bodoch zhrniete, čo vás baví, aké sú vaše záľuby, možno keď podnikáte, aké je vaše podnikanie, v čom reálne dokážete tomu človeku pomôcť. Prečo by vás mal sledovať? Čiže toto všetko spĺňa profil, rovnako aké je vaše Instagramové meno. Máte tam 4 pomlčky, 3 bodky, alebo reálne dá sa rýchlo napísať. Máte tam nejaký call to action, takže nejakú výzvu k akcii, keď ľudia budú chcieť sa vám ozvať alebo pozrieť si to, čo robíte. Využívate tam rôzne tagovanie ľudí, tagovanie hashtagov možno, čomu sa venujete a maximalizujete organický dosah prostredníctvom vyhľadávania. Naozaj je toho kvantum, čo by som naozaj poznamenal a odporučil, je dať si pozor na to, ako váš popis profilu a teda aj vaša fotka určite pôsobí na vonok a vyzerá, pretože to je práve to, čo človek vidí ako prvé. A prejdeme na bod číslo 2 a to sú fotky. Ako som spomínal, Instagram je vizuálna platforma a s tým prichádza aj dobrý content, a teda dobré príspevky, a či už sú to príspevky na profile, alebo sú to Instagramové príbehy. Pozrieme sa teda však na tie príspevky na profile. V prvom rade by som odporúčil naozaj dávať kvalitné fotky, ideálne s trošku väčším kontrastom, aby trošku upútali. Čím ako náhle použite nejaký filter, ja odporúčam teda aspoň Ludvík na nejaké tie percentá natiahnuť tam a hneď budú tie fotky vyzerať trošku lepšie. Samozrejme, nemusíte to preháňať, že musíte editovať v Photoshope všetky fotky, to vôbec nie. Ide hlavne o to, aby ten kontrast bol trošku iný a trošku tie farby vynikli, pôsobili na oko trošku krajšie. Čiže naozaj si dajte záležiť na tom, aký typ príspevkov dávate, aby jednoducho upútali. Je už na vás, či sú to príspevky všetko o biznise, ja osobne odporúčam pridávať čokoľvek. Či už je to z vášho rodinného života, z vášho súkromného života, z vašich záľub, koníčkov, čokoľvek, čo reálne dokážete teda zdieľať a čo chcete zdieľať ďalej. Naozaj by som len odporúčil, dajte si pozor na to, aký formát tých fotiek je, a rovnako, aké hashtagy používate, lebo toto všetko zavažuje. Ale to už je potom na ďalšiu debatu. Tip číslo 3 sú to príbehy, a teda používanie príbehov. Veľa z vás príbehy už možno používa, ja teda by som iba povedal, naozaj odporúčam ich používať, lebo čím ďalej tým viacej ľudí ich naozaj pozerá a pozerá ich možno ešte viacej ako príspevky profilu, a viacej ako 500 miliónov ľudí denne. Čo však je veľmi dôležité, je, aby ste to nepreháňali a zároveň nedávali, že žiadne, áno? Takže naozaj treba nájsť nejaký ten ideálny počet príbehov, ktorý by ste mali vy na Instagram pridať denne. Ja odporúčam naozaj neísť viacej ako 5 príbehov, lebo už môžete strácať na publiku a jednak tie príspevky sa budú zdať obohraté a ľudí to prestane baviť. Čo by som ale naozaj odporúčal, dávať minimálne 1, ideálne 2 až 3 príbehy, ktoré reálne niečo tým ľuďom povedia, a keď ich dáte aspoň s trošku odstupom času, dosiahnete tým aj väčší dosah vašich Instagramových príbehov. Je však aj veľmi dôležité, aké tie príspevky v tých príbehoch sú, naozaj, ale tak to už som teda vám aj spomínal v predošlom bode, že by to malo byť kvalitné a že by to malo upútať. Pozrieme sa na bod číslo 4 a tým je pravidelnosť. Prečo pravidelnosť? Práve kvôli tomu, že na základe Instagramu a tým, že je to vizuálna platforma, vy potrebujete dosiahnuť to, aby vaše príspevky sa zobrazovali častejšie ľuďom, pretože chcete jednoducho, aby vnímali vás, vašu značku, vašu firmu, čokoľvek, a jednoducho, aby ste boli na očiach. A toto dosiahnete práve tým, že vaše príspevky idú pravidelne. Tým sa nesnažím povedať, že musíte pridávať 3-krát za deň alebo každý deň príspevky na Instagram do profilu. Vôbec nie. Čo tým chcem povedať je to, že keď si stanovíte jeden príspevok za týždeň, tak ten jeden príspevok za týždeň tam naozaj dáte. Nie, že pridáte jeden a potom pol roka nič. Takže naozaj stanovte si, by som povedal, tú frekvenciu takú, aká vyhovuje vám. Každopádne držte sa toho, aby ste si vybudovali nejaký zvyk, ktorý vám pomôže tie príspevky naozaj pravidelne pridávať. Či už na stenu, alebo do príbehov. Tip číslo 5
a povedal by som, že najdôležitejší bod z tohto všetkého je vzťah. Hej, a tým nemyslím vzťah s vašou partnerkou, ale tým myslím vzťah s vašimi sledovateľmi a celkovo s ľuďmi na platforme. A toto je najdôležitejší bod práve preto, pretože Instagramu veľmi záleží na tom, aký vzťah máte s vašimi followermi a s ľuďmi, ktorí vám dávajú lajky, komentáre a tak ďalej. Čím viacej takzvaného vzťahu Instagram si myslí, že máte vybudovaného, tým viacej príspevkov vašich bude ostatným ľuďom odporúčať. To znamená, že pokiaľ Instagram vie, že ja som označil na fotke môjho brata a mojich kamarátov, že sme si boli večer niekde sadnúť, automaticky vedia, super, títo sú kamaráti, automaticky moju fotku im ukáže. Čím viacej vzťahov teda vy máte vybudovaného, tým viacej príspevkov vašich ľudia uvidia. Môže sa to riešiť tromi alebo teda štyrmi spôsobmi. Prvý sú to lajky ostatným ľuďom na príspevky a teda oni automaticky vám. Druhý sú to komentáre, že reálne budete človek a budete sa snažiť zanechať nejakú hodnotu na profile toho druhého človeka, ale ho dáte sledovať a potom ho oblajkujete, alebo samozrejme si s ním píšete v súkromných správach a jednoducho komunikujete ako reálni ľudia. Je týchto možností naozaj veľa a viacej. Tagovanie ľudí napríklad a tak ďalej je len na vás, akým štýlom si ten vzťah vybudujete. Dôležité je, aby ste ho budovali. No a bonus tip pre vás všetkých je jeden jediný jednoduchý tip, ktorý samozrejme veľa ľudí nerobí, lebo on rozmýšľajú, že pridám toto alebo nepridám toto, funguje toto alebo nefunguje toto, táto fotka dostane viacej lajkov alebo táto fotka dostane viacej lajkov. Čo vám odporúčam? Testujte. Naozaj vyskúšajte si viaceré variácie. Instagram môže byť naozaj variácia vášho života. Už len tie stories hovoria o tom, že je to naozaj úsek 24 hodín z vášho dňa. Čokoľvek robíte, či ste v kaviarni, či ste na biznis stretnutí, či ste jednoducho vonku v prírode s vašim psom, alebo ste s rodinou na oslave, mal by to byť úlomok z vášho života. Takže rovnako testujte, čo sa ľuďom viacej páči, ale zároveň snažte sa pridávať také veci, ktoré vy veríte a čo si myslíte, že naozaj dá hodnotu ďalej. Testujte, vyskúšajte si to naozaj, či jednoducho táto fotka pôjde viacej alebo táto. Nedúmajte nad tým príliš dlho, vyskúšate a sami uvidíte. Samozrejme, testovať sa dá veľmi veľa premenných. Či už sú to hashtagy, čo častokrát môže byť dosť komplikovaná záležitosť pre ľudí, ktorí nevedia, ako to používať. Či už je to napríklad obsah, popis toho príspevku, ktorý pridáte, či je dlhší, či je kratší, čo tam máte napísať, ako to máte celkovo formulovať, aký typ jednoducho výzvy k akcii máte použiť. Je tam toho naozaj veľa, je len na vás, ako to využijete. Hlavne si skúste viaceré variácie a na základe toho, čo vám funguje, potom to aplikujte. Takže to by bolo všetko teda k dnešnému videu. Dúfam, že vám aspoň trošku pomohlo teda k tomu Instagramu sa dostať. Na budúce si už môžeme samozrejme povedať aj o tom, ako zvýšiť vaše dosahy tých príspevkov, ktoré pridávate. Či už na tých príbehoch, alebo na tej stene. A rovnako ako napríklad rásť tie vaše účty a tak ďalej, je tu samozrejme už na dlhšiu diskusiu, lebo Instagram je tiež obširnejšia téma. Takže na dnes toľko, dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ áno, budem veľmi rád, keď zanecháte like na toto video a dáte nám sledovať na kanál, pretože nás to posúva ďalej a vidíme, že sa vám naše príspevky a teda naša hodnota aspoň trošku páči. Ďakujeme, majte sa pekne, čaves.